Hviezdoslavov park sa stane opäť o čosi krajším. Altánok v severnej časti parku bude už čoskoro vymenený. V blízkych dňoch sa na ňom začnú rekonštrukčné práce. V obľúbenom parku v centre mesta Martin sa nachádzajú dva altánky. Jeden z nich je postavený pri hoteli Turiec a bol zrekonštruovaný už počas tohto leta. Ďalší, ktorý sa nachádza v blízkosti fontány, dostane konečne nový šat už čoskoro. A teraz ide o ten menší altánok blízko Štúrovej štvrti smerom na sever. Je to menší altánok, ale tiež je v havarijnom stave, takže mestská časť spolupráci s mestom sa dohodla, že ešte tento rok by ho urobila, zrekonštruovala na novo. Chátrajúci altánok nie je v súčasnosti bezpečným miestom, preto sa vyžaduje jeho komplexná renovácia. Treba tam vymeniť dlažbu komplet a treba vymeniť drevené časti aj strechu. To znamená kompletne, keďže je v havarijnom stave a hrozilo tam aj zrútenie. Altánok si ponechá pôvodný drevený dizajn. Predseda výboru mestskej časti Stred nám prezradil aj výšku investícií potrebných na jeho obnovu. Dohoda je taká, že výbor mestskej časti Stred dá zo svojich finančných prostriedkov 4800 eur na dlážbu a spodok a mesto Martin zatiahne druhú časť, to je okolo 5200 eur, čiže drevené časti a strechu. Čiže spolu by to malo stať okolo 10 000 eur rekonštrukcia. Celkové stavebné práce by mali byť ukončené do 15. decembra tohto roku.